Krátku rozcvičku, že... No, ešte, no poďte sa. No poď, no čo? Pre Boh. Ale ne bytku, rozcvičku. Ne, kľud. Čo sa ide? To máme robiť? Áno, to je rozcvičku. Dobre, toto ide. Tam boli len dvaja v tej Prahe, ne? To mi ide. Hej, dobre. To je dobre. Zohnem sa troška, zohnem sa. Ja keby niečo hľadám. Áno. Zatiaľ to je fajn, zatiaľ nám to ide. Hej. Zatiaľ mi to... Ja už sa nevystrem, Attila. Teraz čo? Už si niečo našiel? Formu. Lebo musím s vami troška ináč sa... Tá veka, toto, vieš. Urobím aspoň 5 klikov a 5 repov, aby sme boli, vieš, rozcvičení, hlavne tie svalové veci. 5 klikov a 5 repov, poď. No, poď. Raz, no, hop. Dva, hop, dvuchy čiperný sú títo, 4, ešte jedno, hop, 5, poď. No, ne, to je zákernosť. A ešte musíme, toto urobíme, že dáme si sem. Takto zapneme si brucho, nech cítime, že sme napatí. Môžem? Môžeš. Oh! Dobrý, ne? Dobrý, more. Daj sem peťku, sem. Sem daj, hop. Už nevidíš. Aslo. No! Dobre. Trudí sú títo chlapci, toto mi pasuje. No môžeme zarepovať. A spevnil som dobre, nie? Áno. Hajva. A odkedy som tu bol naozaj, bol si taký uvoľnený a teraz. Ukáž, ide raz. Ukáž. Hej. Dobre, nie? Trudí si, more. Trudí, čo? Vodský, ukáž. Zači už nie. Ale čo spievať idem? Dobre. Teší sa keď... Toto mi pasuje. Ja budem modrinu zajtra. Tam, kde som mal pankreas, mám pečeň. Ideme repovať. Ideme.